Čo by si povedal tradične na zápas? Tak myslím si, že ten prvý počas bol z našej strany dobrý. Mali sme tu aj viacej príležitostí, mohli sme to tam aj do gólu, ale viedli sme 1-0 a super tam mal náznaky, Matúš tam mal jeden zákrok, ale myslím si, že z jednej šance dali gól, vyrovnali, stali sa a to druhý polčas už myslím, že to kvalitou si to tam ustražili a boli efektívnejší a v podstate na Slovensku druhý polčas nepustili do žiadnej takej vyloženej príležitosti. Škoda si tie tyčky. Samozrejme, škoda. Dneska tá efektívnosť nestala pri nás, ale nič nám nezostáva ako dať hlavy hore a naladiť sa dobre pre pauzou na budúcim zápasu. Hovoríme o tom často tu na Šťavničkách, jednoducho doma, ako keby to vonku ste najlepší v celej lige, ale doma tie body ako si uchádzajú. Neviem, či je to pri kvete, alebo sa nám hrá ťažšie. Samozrejme, máme tu Paneškov, ktorí nás ženú za gólom aj za dobrým výkonom, ale bohužiaľ je to nejaká negatívna séria, ktorú nevieme zlomiť a myslím si, že tú prácu na tréningoch a tým nastavením hlav to môžeme zlomiť a pevne verím, že to zlomíme už v najbližšom zápase. Ja si myslím, že z nášho pohľadu sme dneska predviedli dva úplne rozdielne polčasy, kde hlavne v tom prvom polčase sme boli vyrovnaným súperom. Myslím si, že sme si vytvorili aj dostatok šancí. Bohužiaľ sme dali gól iba po štandardnej situácii. Pre nás bol určite zlomový druhý gól a chyby, ktoré sme urobili aj pri treťom góle. Toto bolo zlomové, potom chlapci si myslím, že chceli sa vyrovnať Slovanu, ale už sme prepadávali a to bola taká voda na mlyn Slovanu, kedy sú silní v tých prechodových fázach dopredu a toto využili. Takže pre nás hlavne poučenie veľké pre ďalšie zápasy, poučenie sa od druhého polčasu.